sa niekedy ráno zobudili s takým tým pocitom, že dneska nevstanem z postele? Možno vonku pršalo, alebo snežilo, bola fujavica. Vy ste mali pred sebou deň voľná a povedali ste si, dnes je ten deň, kedy budem leňošiť. A skutočne leňošenie alebo ležanie v posteli, to je jedna z takých malých, drobných radostí, ktoré ten náš náročný a uponáhľaný život robia trošku znesiteľnejšími. A o takýchto drobných radostiach bude aj dnešná videorecenzia. Vitajte pri sledovaní Knihária, moje meno je Martin Prodaj a dnes sa budeme rozprávať o knižke, takej veľmi drobnej, malej knižke Kniha líných radostí od autora Toma Hodgsona. Tom Hodgson je autor, anglický autor, vydavateľ časopisu The Idler, alebo Lenivec, ktorý už má na svojom konte zo pár podobných titulov, ktoré sa nejakým spôsobom v podstate stále točia okolo toho istého. O inom životnom štýle, než je ten uponáhľaný, rýchly, konzumný. Medzi jeho veľmi známe ďalšie knihy, ktoré napísal okrem tejto malej, drobnej, poslednej, patria napríklad Línny rodič, Jak byť líny, ďalší titul, alebo Staré dobré časy, takisto myslím, že predposledný titul, ktorý vyšiel pred touto knihou. A v podstate vo všetkých svojich knihách pojednáva o tom, ako je možné žiť iným životom, alebo ako je možné mať iný životný štýl, ktorý je v kontrapunkte voči tomu, ako vyzerá náš život, alebo aké životné štýly má väčšina z nás. O čom vlastne pojednáva kniha Líných radostí, tak už samotný názov nejakým spôsobom nám napovedá, že pôjde o knižku, o ktorej by sme mohli povedať, že priam vyzýva k lenivosti. Ale nie je to len o lenivosti. Tom Hodgson so svojimi kolegami a ďalšími autormi, ktorí do tejto knižky prispeli, hovorí o drobných radostiach, ktoré okolo nás existujú a ktoré možno príliš často nejakým spôsobom si nevšímame, nevnímame ich. Hovorí napríklad o tom, aké je super len tak sedieť na lavičke, hovorí o tom, aké je príjemné len tak sa prechádzať po parku bezcielne, hovorí o ďalších radostiach, ako je pozeranie na oblohu, pozeranie na mraky, predstavovanie si, čo v nich vidíme, zbieranie gaštonov, hádzanie kamienkov na jazere a mnoho ďalších takých, ako to on nazýva, lenivých radostí, ktoré pre neho majú takú jednu zásadnú a kľúčovú vec, a totiž, že sú zadarmo. Naozaj na to, aby ste sa prechádzali alebo aby ste hádzali kamienky do jazera, to vás skutočne nič nestojí. Jediné, čo do toho musíte prirodzene investovať, je svoj čas. Ale ten čas sa vám zase mnohonásobne vráti v tom, že ste zrelaxovaní, uvoľnení, že ste v pohode. Knižka je zaujímavá aj tým, že je ilustrovaná. To znamená, každá tá radosť, akorát náhodou som napríklad otvoril takú, ktorá sa skôr hodí možno niekde do škôlky alebo do miestnosti, kde je množstvo detí. Súťaž v škľabení sa, to je veľmi zaujímavé, škeriť sa. Alebo tak, toto je známe mnohým z nás, vysedávanie na toalete. Možno si poviete, to je jediné miesto, kde mám od všetkých a od všetkého pokoj. A takýchto drobných radostí, niekedy trošku komických, niekedy trošku pritiahnutých za vlasy, ale v konečnom dôsledku vždycky otvárajúcich oči k tomu, čo všetko okolo nás je takého, čo by nám mohlo priniesť radosť a nič to nestojí. Preto túto knižku vnímam predovšetkým ako som už povedal, taký otvárač očí alebo taký inšpirátor, ktorý vám má pomôcť so zmenou pohľadu, so zmenou postoja alebo prístupu k životnému štýlu, ktorý máme. No ja verím, že po prečítaní knihy Líných radostí od Toma Hodgsona nájdete si v nej aspoň niečo, čo vás trošku inšpiruje, pozrieť sa na svet okolo vás inými očami a možno aspoň na chvíľku, možno na jeden deň, keď sa rozhodnete ležať v posteli, si zvolíte alternatívu k tomu životnému štýlu, ktorý nám možno nie vždycky vyhovuje. No a v tom vám budem držať palce a zatiaľ dovidenia. Takže dneska sme tu mali knihu Líny radosti od Toma Hodgsona.